prvý host, uvidíme to. Ďalej. Samát. Čo je? Jak si máš? Nazdar. Dobrý večer. Máte to tu nejaké hlučné, počúvam. No tak toto je môj party, ja mám 25 rokov, oslavujem vás, tak musí byť hlučné, nie? Pozerám, že deti si hračky nepodkladali. Deti si nepodkladali, deti išli s manželkom k svokrovcom a ja si tu oslavujem. Takže takto sa... Dobre, počúvaj, sadni ružový kouboj, hoci kde chceš. Môžeš... Veď ešte sa budeme debatovať. No, budeme si podebatovať. Počúvaj, tieto bábiky to môžeš akože... toto položíme kdekoľvek. Počúvaj, sadni kouboj, prichádzajú mi ďalší hostia. Dobre, už akože ani sám neotvárny, servus. Prídi donútra. A teď prichádzajú takí hostia, ktorí nevedia ani cez vrch prejsť. Jovan, rovno obidvaja naraz. Servus. Jak si teším. Nazdar. Čo je? Ako si máš? Ja vždy prídem tu, niekam chlapca, pozri, či chceš, či nechceš, porozprávať s ním. Nechcem toľko chlapca, nechcem, ale musím ho uhádnuť. To je moja povinnosť. Ja som tu o chvíľku. Servus chlapec, prišiel si v kočíku, strašne som rád. Nazdar. Vidím, že akože usmievaš sa. Kočíku, no tak keď nie je kočíku, tak si prišiel na kočíku. Dobre, teším si, máš zelený okuliare. No čo budem vás, čo mi povieš ešte? Dobre, tak ja teším veľmi, ty si kráľovský chlapec voľaký. Počúvaj, som rád, že si prišiel sem, ale nechám ťa tu rovno. Počkaj, prichádza mi ešte posledný hosť, podľa mňa, ale zastaví sa, že to môže byť. Servus! Tak ti poviem, je to jedna ponuka, dostaneš dneska do núka. Servus, do čoho dostanem? Do núka. Do čoho? Do núka. Do núka. Hej, len si vybereš taký malý tam taký brúšok, dáš to tam, dáš núka a to je naša ponuka. A to je vaša ponuka, že dostanem od núka, hej? Hej, keby si chcel aj do boka, viem, že zovem do boka, ide o to, ako máš spoločnosť, vieš. Či bereš tak núka, alebo tak hore-dole. Tak ja mám takýchto bláznov, som si pozval na svoj narodeniny, 25 rokov oslavujem, tak som si pozval svojich debilných kamarátov, aby som si mi mohol oslaviť, lebo normálny nie som sám takisto. Však zrob kávu, čo robíš? Vieš čo, toto je taká party, že nebude nič. Tak ti poviem. A k rukavičke si dáme nejaký šutemen. Jo, šutemen. Ale my máme veľmi radi, vieš, aký šutemen. Aký? Čo je polský. Polský. Jakýž taký sypána. To je tam toľko tego do tego, co cukrovkiego, še zabavačný. No to je jedno. Ty len si vyber. Proste, vypadá to ako hovno, dones to. Dobre, to je... Ale to je naša ponuka, dostaneš dneska do núka. Nie, vieš čo, moja ponuka je, že dneska dostanem ho do núka. Ja nie som proti. Dobre, ja som za. Dobre, takže v základom kole vlastne neviem, kto je čo, lebo netuším, že čo to... No, čo je, tak ty mi o sebe volá, čo povedz, ružový kouboj, alebo... Čo máš, ty si volá, keď ružový Jánošík, alebo čo tak vlastne? Ja som, ako ste si iste všimli, stratila reč. Á, ty si ona, no a hneď som. A čo tu exhibuješ v tom kočíku, blázne? Chcem na vás vidieť. A pozeraj, hen tam one, pozeraj tam do diaľky, tam mám studňu vzadu. Ale nemám v ňom vodu. A Jovan, kúkaj tam, čo chceš. Ja nestíham vychádzať z údivu, viete? Ako sa nevychádza z údivu? No úplne som zostala v šoku, aké to tu máte. Dokonca tu, vy ste fajčiar? Tu cíti nejaký závan. Ja som fajčiar, kedy sa mi chce. Keď sa mi napríklad akože nechce... A v tom vyrastajú tie vaše úbohé deti? Áno, oni sú fajčiar, malý je fajčiar od 2 rokov a malá je fajčiarka od 3. No tak ale to sa s nimi môžete rozlúčiť. Takto, ja by som poznamenal, už toľko nefajčia žujú. Tak ty
vieš, čo moje deti akože žijú a či fajčia, ne? Vy ste na príčine, takže na vašom mieste by som sa veľmi neohlasovala, áno? A však oni pozerajú televízor, vidia, niečo tam, čo... Toto je ďalšie, čo im kazí charakter. Oni pozerajú televízor, tak prepínajú a prepínajú. No, počúvajte, to je nejaký diskusný relácia na boj 25-ku. Hej. Lebo ja toto neviem. Ja som neprišla na oslavu, ja som prišla na kontrolu, prosím vás pekne, a ja som zhrozená. Akože na kontrolu mojej oslavy, hej? Takže ja si robím narodeniny a poslem si kontrolórku, ktorá mi kontroluje, ako silno ja oslavujem, hej? Tak toto je aký No a keď je to cest, tak to zatrhne. Ja to zatrhnem, zastavím to, zavolám na príslušné orgány, ja to viem dokonca urýchliť tieto procesy. Je to pre niekoho síce akože je z toho v šoku, ale dá sa to riešiť. Dá sa to riešiť cez dávky v hmotnej núdzi a tak ďalej. Áno, všetko sa dá krátiť, všetko sa dá pobrať, všetko sa dá, na všetko vieme vybaviť exekúciu a tak ďalej. Môžete skončiť tak, ako ešte ani raz ste neskončili. Takže, ale to Slovensko to nemôže byť ona, takže to nemôže byť Slovensko. Už kokce. Neviem, ako skloňujete. Ja som ona, ale to neznamená, že som Slovensko. To je logické, toto zatiaľ idete v logike správne. Áno, tak na Slovensku sa všetko bere, ale to není ona. No dobre, tak nebudeme... No všetko bere, ja ešte na Slovensku som nebola. Ale nebudeme sa toto trápiť s týmto, ty sadni si na mojom oslave, lebo ja neviem, kto si. Neviem, kto si. Ale my veľmi dobre vieme, kto ste vy. Aké sťažnosti na vás chodia. Akí susedia sú tu. Áno, prečo? Došla som, aký to bol humbug, aký to bol randál. No ja sa im nečudujem, že volajú. Oni volajú, no. No čak volajú, volajú oproti. Počkaj, tak volajú. Tak buď volá, že mu nevolajú. Jak? Volajú. Čo to je toto? Ty voláš. Počkaj, budem si hneď veno. Počkaj. Len takto musím zistiť, lebo tento volá čo od telefonistov. Tuto je, voláke situáciu. Počúvaj, no čo ty volala? Čo by si ty mi... Mám pre teba hráškovo-hnedý Mercedes. Ešte raz povedz. Hráškovo-hnedý Mercedes. No, kúpim. No. Ale nie, žartoval som. No. Ale to dostaneš jak bonus, to je plus. Čo dostanem? To dostaneš DPHčko, DPHčko na 2 šrúbky, dáš dole DPHčko z auta a ide auto do servisu. A ja ti vybavím ešte zľavu, a jak som ti povedal špeciálna ponuka, dostaneš dneska donúka. Takže toto som sa neposunul, skúsim tohto kamaráta Kočíku. Počúvaj, Bazme, ja som tuto úplne... Kým si ku mne došiel, vieš, koľko žeravých gul prešlo? Koľko žeravých gul prešlo? Ty robíš volačo so žeravým a gulama? Ne, to Mozart, má gule. Mozart mal gule, ale čo to má s týmto mojím narodeninovým večierkom akože? No, bol vedľa, tesne vedľa mňa. Takto som sa videl s Mozartom. Ty si sa takto, potom si Salieri. No, čo to? Salieri tam nebol, Mozartové gule tam boli, vedľa mňa. A? V Polsku na trhu, ty vole. Vedľa teba, tak to prosím si... Neviem, či to bol pravý Mozart. Respektíve gule. Aha, a ty si práve to, čo si, alebo ty si tiež nepravý. No, čakaj, on je z marcipánu. Super, tuto sa najviac orientujem, že vôbec neviem, že... Takže ty si krovka si, nie? Alebo čo to dáš? Krovky? Nie, hociaká krovka. Dobre, krovka polská. To môže byť, ale tiež ešte to není úplne. Tak to je jakáž taká polka krovská. Jakáž taká krovka polská. Tak kukni, nová edícia, aha. Zelené krovky nepoznám, pokazená. Krovka... Si videl pokazenú krovku? Nevidel a ani nechcem. Keby sa dalo, nechcel by som. Tak jaká je ešte zelená krovka? Zelená krovka je... Veselá, ne? Tak to stále nerozumiem. Zelená je ako... Nevadí, zahulíme, uvidíme. Môžeme, ale počkaj, teraz ešte hádam, alebo už som uhádol. Ja som tak na poli uhádnutá. Dobre, takže si na poli uhádnutá polská krovka. Tá. Po přichutci. O šmaku marihuánu. Toto je... No,
Ty si ona. A čo s vami spravíme, mladý pán? So mnou už... Mne sa to kopí na stole, ja už som musela prísť osobne. Volala som, je tak? Nevolala som? Volala. Cez nás volala. Cez vás dvakrát volala. A mne volali? 3-krát tiež cez nás. Lebo keď sme my boli, že boli problémy, cez nás volali jej, vyriešila veci. A teraz nechcem robiť problémy. A však ja tiež nechcem robiť problémy, to sú moje narodeniny, ale problémy nechcem robiť. Jednak to, ale jednak... Iba že nechcem robiť problémy. Uznaj tako. Uznávam, ale neviem proste, no. Toto je pre mňa taký... Ty si voláčo problémov. No poďte, sadnime si na to. Sadneme si do môjho sedačku, že... Tak, sú sťažnosti kvôli hluku. Na mňa, konkrétne, akože na moju rodinu. Áno, deti robia bordel po svojom. To som rád, lebo ja som rád, keď moje deti robia bordel. No, susedia evidentne nie sú radi. To ja som rád, keď susedia ma nemajú radi. Z manželkových zanedbávate teda tie deti, evidentne, lebo aj ste ich vysačkovali z domu. Sociálna pracovníčka. Poď sem, kamo, čak sadneme tuto do môjho sedačku. Chcem povedať tak, ty pozrieš toho čáva, čo je mrázik. Nám poznám ho, to ten, čo trápi Marfu. Tak to môj bratranec bol. Mrázik bol... Na playback. Mrázik bol tvoj bratranec. A on vieš, čo povedal. No, to neviem. Aj modrý som, aj pekný som, preto používam. Vydal sa sun vo Šengovu. No to neviem, to som iba tak zavrel. Pekne ti to rimuje. No. No, tak ti poviem. Preto používam. Máme ťa ponuku takú, výbornú ponuku. Že naša ponuka je, dostane ponuka. Ale viem vybaviť ti tak, že keď dási, že keď nechceš mať tú sociálku, toto. Tak rád by som bol, keby som nemal sociálku. Vieš, sa povie po cigánsky najkrajší, najmúdrejší, najlepší, najšikovnejší a najbohatší? No, toto je zaujímavé, ale... Čakovského poznáš? Nepoznám, to bola chuj z východu, nie? Aj, teraz mi akorát, keď som podal chuj z východu. Chuj z východu, to bude voľaký... Je tu cenzúra, je tu cenzúra. Si videl, aký má vplyv na teba? Videl som, že aj túto Dublíne voľaké vplyvy sú. Daj pozor, ty taký poviem, že viem ti vybaviť z hlavy, aj správy. Dobre správy ti vybaviť. Ale keď využiješ našu ponuku, čo sa týka ponuka, dostaneš čo? Nie je dve jablúka, ale do ruka. Vybereš taký plastový prúžok, dáš to do ruka a to je naša ponuka. A čo, už nechápeš celý čas? No chápem. Tak potom... Však ja nemám nervy ti to vysvetľovať stokrát. Aj múdry som, aj pekný som, aj preto... Ja tiež nemám nervy. No teraz mi to ide, vidíš, keď poviem ja. Ja tiež nemám nervy to hádať. Mal som kamaráta, čo sa volal Robo Jaka. My sme spolu robili... To musel byť. Sme robili spolu také, že najvýhodnejší paušal. Pamätá sa na neho? Vieš, ktorý to bol? No, toto viem, ale stále neviem, kde sme. On, ja, debaty, to bol lepší. Zákazník. Tak ty si zákazník. Nie, ty si... Ty si zákazník. Ja som zákazník. Tak ty si potom telefonická spoločnosť. Ale aj múdry som, aj pekný som a preto používam... Paušál. Dobre, inak si poviem. No. Aj múdry som, aj pekný som, ty on, preto používam... Telefón. Nie, aj múdry som, aj pekný som... Aj ty on, aj telefón, preto si ja zabezpečím mobilnú spoločnosť... Zabezpečím si sieť, telefón. Presne. Zabezpečím si... Ale není to Vodafone. Mikrofón. Počkaj, a ja cítim tlak v spoločnosti, že už by som mal byť vlastne tam, že to uhádnem, ale... Aj múdry som, aj pekný som. Ty si múdry, aj pekný. Aj na obrazovke som. Aj na obrazovke. Nie je to JR, čo už tam má. Nie, tak... Tak... No čo si, tak si... Múdry som, aj pekný som, preto Dick on používa namiesto šampón... Telefón. Telefón od spoločnosti Orange. Alebo... No tak tri sú. Orange. U nás na Slovensku sú. Dobre. Orange, O2. Orange, O2. Telekom. Bratn. Orange. Bratn. Jaké? Orange. O2. Bratn.
Žalúk, čo nemá šampón, používa Telekom. telefón. To je správne, toto je dobre. Ale potom, že od spoločnosti, Však som všetky 4 spoločnosti vymenoval. 3 si povedal. 3. Na Slovensku. Nie. Po Slovensku. O2, Orange, Telekom, Telekom. T-Com. To je ty Telekom, je to Tak neviem, to ja nepoužívam všetky. Potom Tak to sú 4. A ešte sú nejaké telefonické spoločnosti? Ty on šampón nepochopil mikrofón, pretože je to od spoločnosti. Neotesky. Opakujem. Nevieš, furt. No počkaj, neviem, lebo už viac na Slovensku nie je. Teraz je tá štvrtá, ktorá prišla. Tak To je štvorka. to je štvorka A potom je a to sa ešte- nerimuje. Pomôž mu. Čo oblina? Čo si Čo vykrikujú Počkaj, oblina? počkaj. Oni kričia, že je to Oblina! do Dublina. No povedal som oblina, tak čo kričíte? Ale oni ti len chcú napovedať, že by si nebol korokár. Však ja- Jak chuj, to môže povedať každý. No, ale ja hovorím to konkrétne. Jak sa volám ja? Meno, No vieš? Čechy, Čekovský. Nie, ja som Čekovský. Tak a čo si? Zelený klobukovec. On mi robí dubbing, každý. Tebe on robí dubbing, že ty si nič nehral. Ako ťa môže dubbovať? On tebe robí dubbing. Hej, Julius Pantík robil Godzillu. Ne, Julius Pantík bol... No, taký toto, pán. Badúša. Aj robil som, aj pekný som, mám telefón, aj je to také veselé. Veselý telefón, povedz po anglicky. Veselý telefón. Hej. Je fanfón.